Šalom, pralale, a my sa mali požehníme. A da živé zavnem, kaj te rozkydal, Angle Biblia Olaf, a tyž máš karamen dávno prala. Požehníme. Tyž vždy to pralo Dalibor. Požehníme. Treco pralo Marek. Požehníme. Požehníme. Čtvrto pralo Daniel. Požehníme. A prvá otázka, mani preto mende pralale preto Marek. Prečo Bůh uzavrel zmluvu s Abrahamom? Zikina se devleské, oj pana le Abrahamova o zmluva Andre, oj pedala mende. Pedalo ľudosť, paľa sa zmluva, ho iba načula peskaj sa veci, ale to javol ho i pedala mende, ho i ola čipen. Zekina za devleské fejc. Druhá otázka manín. Prečo Ježiš odpustil žene pri stihnutí pri cudzolostve? Peťo. Avem požehníme. Odol omukla skala džuvľake, lebo odol nám nás preprúv. Te áno, kaj sa veci, ale odol nám nás preprúv, utavol amen. Odživý pen, je na vás našade. Odol kala džuvľake omukla z vaškada, a sa peniaz o Ježiš. Kto je z vás bez riechu, nech hodí prvý kameň. Takže odol kadaj nám nás te osudzinom, ale avľas te omukla menge. Amen, amen. Treća otázka manín. Aký význam má krst Ježiša v rieke Jordán? Marek? Keď bol Ježiš v Jordáne a ten hriech je aby sa ľudia očisťovali. Amen. Štvrtá otázka. Ako chápať trojicu vo kresťanskej teológii? Peťo? Amen, amen. Ako chápať trojicu, lebo tu môžeme vidieť Otca, Syna i Ducha Svätého. Tak keby si predstavíš, že v starom zákone bol Otec, ktorý utvoril a urobil toto stvorenie, ale Duch Svätý sa znášal nad vodami, ale predstav si, že v Novom zákone už nás Ježiš učuje, že Otec poslal Syna, aby sme mali život. Takže tu môžeme vidieť Otca, Ducha Svätého a Syna v trojicom jednej osobe. Amen, amen. Piatá otázka. Emra Čuváko, da Emra rozkydá praleola. Kto zrazil Ježiša? Tak môžeme vidieť, lebo Biblia hovorí, že kto zradil Ježiša, to znamená, všetci vieme, že Judáš, ale mojou otázkou je, že čo ho zasiahlo jeho srdce, lebo kvôli tomu ho zradil a Ježiš čo hovoril? Ten, kto so mnou namočí, to bude on. Amen, amen. Ešte čúva skada, jak prošaj rozkýda skada. Od dole zdela z milostina. Amen, amen. Boh mu dal milosť, ale keď si to vieš predstaviť, že Biblia hovorí, že keď Boh dá milosť, ale sarđeno peskelol oja milosť, že mekiles milosť kio Ježiš. Ale ja da živeš dženo oja milosť, tebi tu kelehas na spolupráci na Ježišoha. Čo je to milosť? Milosť je to, keď človek prichádza k Bohu. A nie je to milosť, keď človek ide do zatratenia. Zatratenie je to, že keď to je to svet. Amen, amen. Ja som Aver otázka. Čo pre mňa znamená odpustenie? Co pred elementy znamená odpustenie? Marek, šéfen z Varesutu. Prosím, teda.
predala kada aminde bud znamenino te odmukno. Lebo te odol poke restos penjas, da do odmuknege lebo lađaren co keren. Majna se jamen oda isto te kerel, je kvariko tjeneske te odmuka s ohriechy. Lebo odol amine kada si kavel. Amen, amen. Ďalšia otázka, manín. Čo znamená milovať bližného ako seba samého? Milovať bližného ako seba samého, Biblia hovorí, pokiaľ sám seba nemiluješ, ako môžeš milovať druhého. Amen, amen. A tiež hovorí druhý príklad, v Biblii hovorí, že môžeme aj milovať svojich nepriateľov. Tak my môžeme tu vidieť, že Boh ukázal nám jakú lásku, že láska môže zvíťaziť nado všetko. A tu môžeme vidieť, že pokiaľ nemiluješ seba, nemôžeš milovať druhého. Amen, amen. Chceš aj pred 20 týždňmi? Ježíš povedal na Biblia Jan 3.16, Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, že koadele ste pačala, ale z večného živipen. Kada ja mi si kavel, Herod, že sa to Bože prikázania mi si kavel, láska lede v lesní. Aby sme sa milovali navzájom, kojin miro koda nepriateľi, te na dženo. A keď je dženes mušina zrado te dikl. A kad sa o Ježíši dikla zrado, keď pokerestos, a mušina ste penal da dodbuk lebo nađanen so keren. A med oda isto te dilam delestru prame de koda bremenos, mušina se hamen te kerol oda so penalo Ježíš. Amen, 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 amen. Ja som dáver otázka. Kto postavil archu pred potopu? A. Abraham, B. Mojžíš, C. Noach, C. David. Vieme, že postavil Noach. Môžeme tu vidieť, že pred potopou, že Noach to postavil. Amen, amen. Dujta. Kto viedol Izraelto z Egypta? A. Mojžíš, B. Jozef, C. Áron, D. Jezua. Až o Mojžíš, co se zde odol dělá z doma, len te adalo Egyptavri, lebo kodo ja zotročíme 400 rokov a už im lede vlesky manásky, kiho jilo, tak dia pestiali le Mojžíš, len te adalo Egyptavri. Amen, amen, amen. Teraz tiež lepšie počúva otázka. Kto porazil Goliáša? A. Samson, B. David, C. Šalamún. Amen, amen. Otázka meni preto, lebo sám nebo máš karamende, řeky na daleské. Mega nerozumím opravdu, ale kto porazil Goliáša? A. Samson, B. David, C. Šalamún, D. Saul. Saul. V ktorom meste sa narodil Ježíš? Všetci vieme, a Biblia opisuje tiež v Betleheme. Amen, amen. Kto bola matka Ježíša? Kto bola matka Ježíša? Maria. Amen. Ktorý apoštol zaprel Ježíša trikrát? Peter. Amen. Kto zrazil Ježíša? Kto zazvím čas? Judáš. Amen. Ktorý král postavil prvý chrám v Jeruzaleme? Ktorý král postavil prvý chrám v Jeruzaleme? Ktorý kráľ? Jeruzaleme. Ukáže, Ktorý král postavil prvý chrám v Jeruzaleme? Saul, David, Šalamún, Ezechiáš. Biblia píše, že Šalamún. Amen, amen. Kto bol hodený do jamy s levmi? Marek? Daniel. Kto napísal vaštinu listov v Novom zákone? A. Peter, B. Jan, C. Pavol z Tarzu, D. Lukáš. Tu
budeme vidieť, že v starom Novom zákone písal väčšinou listov v Novom zákone. Bol to Lukáš, Pavel Starsu. Da tiš pravale Avlam kada kana te rozkidal sar odol stvorino le Adam. Lebo sam tiš kada pašo moro za kada mange vyznavinou, že katar iljasko da pani. Predstavina sa menge, že tebe akana lav palo moros ečik, tebe menge akana predstavina spravale, lavko da koja čik palo moros, hini fej šuko. Te bila skladi nas, nadlpes, sokam pol kodoj. Bio pani na kereja očekáva nič. Ečike hini šuky, potrebine ešte pani, hodila čekatar, šakerez, sokamez, šalaha murinez, šalaha vakinez, sokamez. Ale kod ja menge sikavo, že Adam stvorinol. Ale lače, skavka, dá sa mi otázka. Kody stvorinol odol? Odol stvorinol. Has, sales odol stvorinol, has are zarada činamek. Na. Takže kaj je vlastne odol stvorinol? Peťo. Takže tu môžeme vidieť, že tiež v Biblii je napísané, že Adama stvoril, ešte nebola Eden. Ale tu môžeme vidieť v Biblii, že keď ho stvoril, vtedy ho postavil do Edenu. Amen. Takže to bol stvorenie pred Adanom. Takže Adam bol stvorený, kde Boh má miesto, že stvormuje, až potom ho Adama posadil do Eden. Amen. Amen, amen, amen. Tiška, malo ste pučole pralesta, ale Marikostar. So Pirđas odol pedaleste. Predtým Sarasan do Svetos a tiš akana Sarinan rodol. Sopadom Pirđas odol. Pedalo Zmena Adam, sa Saran rodol akana abo predtým. tak medika akana, že zmena Federhin akana sar predtým. Teđeno peske kamela to domu kele devle sa de pesor dživipen. Te dživla leha oda. Ale mi pena že akana min Feder zmena sar predtým. Tiež mám otázka po Dalibo popral. Dalibo sa kana primídel Ježiš. Sa primídel Ježiš, sar Federa kana te dživol. Sa kana primídel Ježiš, alebo sa sala sa do svetos. Infere sa prijíďom le Ježiš, nebo odoma zachrani čas, soma sa notkne a kana somanu švetlosť. Tiž manin propral, otázka po Daniel, sodikes nevo sa Salan rodol. Tam medika v bud, lebo odolhino je láska, tiž dutojino od duchos je dat. A kada manehin pedale ste face, lebo biela dor pes na to dživol. Amen, amen, amen. Tiž pravaj tež amin vracina spale andro Eden. Tiž ja spale andro Eden pravale. Prečo Bůh zakázal jesť zo stromu poznania dobra a zla? Lebo Boh zakázal Adamovi a Eve, že aby nezjedli, lebo tam postavil Boh, predstavte, že tam postavil strom života a strom spoznania. Tak oni zjedli ten stromu spoznania, tak tu môžeme vidieť, že diabol, keď on útočil, takže ju Evu nezastrašil, ale mu diabol jej ponúkol, čo? Jesť, aby sa im i otvorili oči. Tiž tež a čo skali furt prala? Tam otázka. Čo symboluje strom života? Strom symboluje to, že strom života, keď máš na sebe ovocie. Amen, amen. Lebo teraz v dnešnej dobe Biblia hovorí, že ako spoznáš človeka, to je strom, keby si to predstavil, že je to strom, že na ňom je ovocie. Že to ovocie, keď človek vypustí z úst,
A tu môžeme vidieť, že ten človek naozaj žije s Bohom. Amen, amen. Treća otázka, milím, pre tu kráľa Marek. Čo znamená, že človek bol stvorený na Boží obraz? Človek je stvorený Boží. Čo znamená, že človek bol stvorený na Boží obraz? Ježiš nám tu opisuje, že pri Adama, že pendia skodoj, že utvorme človeka na náš obraz. Aj my sme stvorení a podobáme sa Bohu. Lesím telos. A v kasar hejamen, lebo Duch Svetý dane celos ani kokala. A čo dá odat biča jas, le Duch Svetý naplní jas, la Maria, že te avel očavo, le de vleske ropekaja pup, že čače svoj ťavel, že on je z mesa a kosti. Amen, amen, amen. Zakinavský kráľa. Ďalšia otázka. Prečo Adam a Eva pocítili hanbu po zjedení ovocia? Prečo Adam a Eva pocítili hanbu po zjedení ovocia? Amen, amen. Lebo oni pocítili hanbu práve kvôli tomu, že zradili Boha. Lebo oni, predstav si toto, keď Boh prikáže, aby si nejedol zo stromu, takže on dal príkaz človekovi, aby nejedol stromu života. Teraz si predstav, že Boh prikázal im, aby nejedli. Ale teraz ich hanba, lebo Boh ich vyháňal z Edenu, ale teraz tam Boh stráži cheruby a to sú anjeli. Amen, amen, amen. Kada su Jan Čutupene s Čavou, tako sme te doplnili, že ty kino pe se prečeneste, že amin kera zrechos, ale amin majina, ste kera tela džal, pe so kera skolda hrechostar. Lebo Boh je pravda, cesta a život, keď ste našich džal hriechos, lebo lesni čave, naši kaven milale, lebo odol penalo oddal, že amin sám, Boží ľud, tak amin by maj nás lete vleske te si kavel, že kole hriechostar amin maj nás amin te lađal. Lebo Kana, čiže Mongodov. Predstav si toto, že povedal pravdu, lebo predstav si, to je, keď bola hanba pri Adamovi a Eve a Boh ich vyháňal z Edenu a predstav si tu na zemi. Čo keď človek, keď zreší, je to hanbou pre Boha? Predstav si, jak človek ide príklad dnešnému životu, čo sa s ním deje. Či zradza Boha, a to je keď človek zradza Boha, a to je hanbou pre Boha. Amen, amen. Som vykama v této penom, kada sú kana pendia so čavo, lebo te hriechos na hamba a otel šíďa sa dalo Eden avri, kana letuky kavka. So te dženo hino hriešno, a pritom kada si kavol, že človek našli sa vo väčšinou živipin pokiaľ hino hriešno a na odmangal prezlede vlesky. Tate le šíďa sa dalo Eden šíďa zes avri, sa vám namáha, sa ve trapiša goa pes trapine nás. Amen, amen, amen. Silné slova, amen, amen. Týžmanin otázka. Zahrada Eden. Dá sa páľame Zahrada Eden. V ktorej knihe Biblii sa nachádza príbeh o Edene? A. Exodus, B. Kniha Genesis, C. Žalmy, D. Evangelium podľa Matúša. Biblia píše, že je to Genesis. Amen. Ako sa volal prvý muž? Noé, Abraham, Adam, Mojžiš. Adam. Ideme na ďalšiu otázku.
Z čoho Bůh stvoril Adama? A. Z vody, B. Z prachu zeme, C. Z ohňa, D. Zo svetla. Z čoho Bůh stvoril Adama? Z čoho odol stvorinjas Adam? A. Z vody, B. Z prachu zeme, C. Z ohňa, D. Zo svetla. Z prachu zeme. Amen, amen. Ideme na ďalšie otázky. Čo Bůh vzdýchol Adamovi? A. Silu, B. Múdrosť, C. Ducha života, D. Slávu. Boh vzdychol do Adama dých života. Ktorý strom bol zakázaný? A. Strom života, B. Figovník, C. Strom poznania dobre a zla, D. Olivovník. Dalibor. Strom poznania dobra a zla. Amen. Kto pokúšal Evu? A. Lev, B. Anděl, C. Had, D. Orol. O Daniel. Kto pokúšal Evu? Lev, A. Lev, B. Anděl, C. Had, D. Orol. Had. Had? Amen, amen. Amen, amen. Čo sa stalo potom, ako jedli z zákazného stromu? A. Získali nesmrteľnosť, B. Uvedomili, že svoju náhotu, C. Okamžite zomreli, D. Nič sa nestalo. Biblia píše, že hneď okamžite zomreli v duchu. Amen, amen. Čo Bůh urobil po ich nesposlušnosť? A. Odpustil bez následkov, B. Dal im nový strom, C. Vyhnal ich zo záhrady, D. Zničil záhradu. Marek Prala. Čo Bůh urobil po ich nesposlušnosť? A. Pustili bez následkov. Amen. Dali vyhnali ich zo zahrady. Amen, amen. Mi corazón puede sentir tu presencia.